Čo? Paxlovid, aha. Tak, nech sa páči, rovno k otázka novinárov. Ministerstvo obrany Českej republiky zverejnilo, že teda pomáha Ukrajine aj tým, že sa chodia do Českej republiky doliečovať vlastne vojenci, ktorí boli nejakým spôsobom zranení, vyliečujú sa, ale zároveň, že majú pacientov, ktorí sa prídu tam a podstupujú aj lekárske zákroky. Viem, že sa o tom hovorilo aj na vláde tu, takže aké je vlastne rezultát? Budeme aj my týmto spôsobom pomáhať, alebo nebudeme pomáhať? Teraz neviem, akých pacientov chceme. Bavíme sa o vojakoch, alebo o vojakoch, áno. Tak v shodou okolností sme včera s jedným kolegom, ktorý sídli na Európskom veliteľstve medicínskom v Koblenci v Nemecku, tak táto aktivita je koordinovaná z tejto strany, takže my sa určite pripojíme, pokiaľ taká požiadavka bude a budeme mať kapacity, tak nevidím problém, aby sme nekoordinovali túto spoluprácu. Predpokladám, že asi je reč hlavne o vojenskej nemocnici a tam tá komunikácia prebieha. Zatiaľ nemám informácie, ale to je informácia, ktorú ja mám tiež tak nejak bočne zo včera, ale to sa robilo aj za prechádzajúceho konfliktu roku 2014, keď sme mali niekoľko desiatok ešte vojakov zranených a v rôznych zariadeniach, najmä teda vojenských. Paxlovid. No, prvá dávka bola nejakých 4500, ja polekám informácie, v pondelok, ktoré tú informáciu dostávam, tak je to do 100 denne. Do 100 denne sa vydáva toho času. Teraz to bude možno trošku viac, lebo bude stačiť aj antigenový test, takže sa možno zvýši, ale očakávame dodávku ďalších asi 20 000 kusov do konca roka, takže nemal by s tým nejaký závažný problém. Prečo do toho zvyšovania platov zdravotníkov nie sú zahrnutí aj tí sociálni pracovníci v nemocniciach? Tak zdravotníckí pracovníci, ktorým vieme zvýšiť plát, sú definovaní v zákone 578, takže bohužiaľ v tomto zmysle môžeme tie platy zvýšiť iba im. Takže o zvyšovanie platov sociálnych zdravotníkov bude diskusia otvorená s ministerstvom práce, predpokladám, v najbližšom období. A teda nedalo sa ich nejak zahrnúť, alebo je to niečo, čo je dlhodobý stav, takže či ste nemohli napríklad preklasifikovať, alebo... Tak v smysle zákona zdravotník, ktorý teda človek, ktorý poskytuje sociálne služby, nemôže byť zdravotníckym pracovníkom. To sú presné kategórie ľudí, ktorí vlastne zodpovedajú za jednotlivé úkony pri liečbe pacienta, takže v tejto chvíli sme tento problém neriešili, ale vzhľadom k spravodlivosti odmeňovania v nemocniciach sa bude musieť aj týmto zaoberať. A to rokovanie s ministerstvom práce, prípadne financií, ako dlho by mohlo trvať, keby by sme mohli poznať nejaký výsledok? Ja si myslím, že kolegovia už túto činnosť zahájili a myslím si, že pokiaľ to bude smerovať k nejakému dobrému koncu, tak určite dáme vedieť, ale v tejto chvíli neviem podať nejaké konkrétne časy. Ja som chcel opýtať, čo hovoríte na tie výhrady, že nekomunikujete s partnermi pri predkladaní niektorých zákonov, ako to bol napríklad pri poisťovniach? S partnermi, ktorými partnermi? No, s koaličnými. Tak prebehlo to štandardným medzirezortným pripomienkovým konaním, kde teda sú aj ministri za všetky koaličné strany. A keďže koaličná rada dlho nezasadala a keďže táto úloha je terminovaná aj právne legislatívny úloh, tak sme predložili tak, ako sme predložili. Ešte sa chcem opýtať, či cítite, že máte dôveru od pána premiéra? Určite áno. Ďakujem. Ktorý nič nevyrieši. Očakával vraj, že rezort predloží mechanizmus stabilizácie sestier a lekárov a hovorí, že to percento v podstate akože je to krok, ktorý môže pomôcť, ale nebude mať komu, keďže nebudeme mať sestry a lekárov. Tak, či by ste mohli na toto reagovať? Tak opakovane sme komunikovali, že stabilizácia zdravotníckého personálu nie je otázka ani jedného zákona, ani jedného roka. Ako aj rokujeme samozrejme s partnermi, aj z odborových zväzov a s komorami, tak ten plán stabilizácie zdravotníckého personálu ako takého sa pripravuje a bude v skorej dobe predložený, takže tých mechanizmov, ako stabilizovať zdravotnícky personál, je viac. A je toto jeden z nich? Určite áno. Takisto vláda schválila aj materiál, ktorý upravuje fungovanie detenčných zariadení. K tomu by ste nám mohli povedať niečo viac?
nejak približiť? Áno, tak my v podstate sme, alebo dokončujeme jeden detenčný ústav pre dospelých. V pláne, z plánu obnovy teda by sme mali postaviť ešte jeden pre mladistvých. A ten zákon iba upravuje to, že aj v detenčnom ústave sa poskytuje zdravotná starostlivosť. To znamená, že medzi poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti pribúdol aj detenčný ústav. A ešte mám jednu otázku. Vy ste sa stretli s primátorom Bratislavy, s pánom Valom a okrem iného ste diskutovali aj o odpredaji polikliniky Tehelná. Viete nám povedať, aké boli závery toho rokovania? No, my sme sa veľmi informovali, aký postoj ministerstva. My samozrejme neplánujeme túto budovu kúpiť, ale trváme na tom, aby sa v nej naďalej poskytovala zdravotná starostlivosť. Ďakujem pekne. Ja by som sa ešte vrátila k tomu detenčnému ústavu. Máte tam už riaditeľa? Viem, že tam bolo neúspešné nejaké prvé výberové konanie. Ako to vyzerá teraz? No, ako riaditeľ poverený jeden príslušný ministerstva zdravotníctva toho času a bude ďalšie výberové konanie. Podarí sa otvoriť ten detenčný ústav v oktobri, ako sa plánovalo? No, ja všetko k tomu smerujem, myslím, že áno. Dobrý deň, pán minister. Ja by som sa chcel spýtať na tú nomináciu bývalej šéfky pôdohospodárskej platobnej agentúry Petry Svobodovej. Pán premiér Eduard Heger si žiadal túto nomináciu od vás vysvetliť. Už ste sa k tomu stretli? Zatiaľ nie. Myslím si, že pani Svobodová nebola šéfka PPAčky. Bývalá námestnička, tak? Tak, ešte ďaleko od šéfky. Takže zatiaľ sa k tomu nestretli. Myslím, že sú iné problémy toho času. A stojíte si za tou nomináciou? Áno, samozrejme, keby nie, tak to nedávam. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem, dovidenia.